Vedenie našej obce pravidelne vynakladá prostriedky na výsadbu či revitalizáciu zelene na verejných priestranstvách. Veľkú pomoc by v tomto smere znamenal aj úspešný projekt zameriavajúci sa na túto oblasť. Obec Močenok preto v uplynulých týždňoch reagovala na výzvu Slovenskej agentúry životného prostredia pod názvom Zelené obce. Tento projekt, ktorý je zameraný na výsadbu listnatých a ihličnatých stromov v rámci lokálnych jednotlivých obcí na Slovensku, zahrňa vypracovanie projektu, projektovej dokumentácie, určenie druhov typov stromov a lokalit, kde budú vysadené. Výška dotácie pre výsadbu zelenie je približne 15 tisíc eur. Táto suma zahrňa aj vypracovanie projektovej dokumentácie na umiestnenie a výsadbu stromov. Dvomi podmienkami sú tie, že obec musí vlastniť alebo mať dlhodobom prenajme pozemky, na ktorých chce vysadať stromy a zároveň, že si musí nechať vypracovať tú projektovú dokumentáciu ak bude tento projekt úspešný, tak na jeseň tohto kalendárneho roka po dohode aj s projektantom, ktorý bude projekt realizácie zhotovovať, a teda aj s našimi nejakými zámyslami sa budú stromy vysádzať. V prípade úspešnosti projektu bude zeleň vysadená prioritne na obohmočenských cintorínoch, prípadne v lokalite kaplnky svätého Gorazda v Gorazdove.